to zamerané na lekárenstvo. Je to vlastne workshop pozostávajúci z 2 dní, ktorý je vlastne každý rok zameraný na určitú tému. Tento rok bola téma stres a nervozita, čo si myslím, že je dosť aktuálna téma. Stretávam sa s tým dosť často v lekárni, preto som dosť rád, že som sa mohol zúčastniť tohto workshopu a podľa veľmi pozitívne. Dozvedel som sa veľa nových pozitívnych informácií, ktoré určite využijem v praxi. Čím je špecifický 10. ročník ATIPu? Tak určite už tým, že je 10. a to je v živote ATIPu veľmi veľa, je to také okrúhle výročie. A ďalej je špecifický tým, že sme otvorili úplne novú tému, ktorá je veľmi raritná, veľmi zriedkavá, načívame ňou do problematiky duševného zdravia a venujeme sa stresom podmieneným neuropsychiatrickým poruchám. Zmenilo sa za tých 10 rokov niečo? Tak veľa vecí sa aj zmenilo a veľa vecí aj stabilných, pretože ATIP ako taký zostal stabilný, máme mnohých stabilných lektorov, ktorí už sami strávili 10 rokov. Všetci sme trošku zostarli za tých 10 rokov a určite sa zmenila aj generácia študentov, ak to porovnám úplne tých prvých ATIPákov so súčasnými študentmi. Čo je ale stabilné, je ich záujem, ich ochota a taká túžba vedieť viac, učiť sa, to je naozaj cítiť a vidieť na každom ročníku ATIPu. Máme 10. ročník, taký výročný a slávnostný, takže každý ročník ATIPu je špecificky a vážne slávnostný. Tak sa veľmi tešíme a skôr než teda prejdeme k samotnému odbornému programu, tak je táto výpočtová hádanka, to 1 minus 9 a otáznik. Môžete hádať, koľko účastníkov, koľko študentov už ATIP absolvovalo. Správne odpoveď prezradí pán dekan, bude skúšať riešenie v lekárni. Možno téma tak zložito znie, ale uvidíte, že koľko je tých stavov, tých príznakov, tých ťažkostí, ktoré pacientov trápia, ktoré spadajú práve do túto tému. Okolo seba počúvame strašne veľa takých buzzwordov, ako je na kompetencie zacielené vzdelávanie, na problém orientované vzdelávanie a spolupráca s praxou a budovanie partnerstiev. No, to, čo teraz dnes mnohí mladí vo vysokom školstve hovoria, tak to pani docentka pred 10 rokmi začala opičiť. Tak schválne typnite si náhlas, skúste povedať nejaké číslo. To bude? Áno, to musel to povedať. 555. Áno, to vážne, ty si to trafil. Ty si typol. Okay. Krátko, aby sme si aj toto pripomenuli. A napriek tomu, ako nám vstupujú rôzne nové biologické lieky a tak ďalej, tak magnézium tu pretrváva, tak tiško to stále skromne existuje a funguje. Ďakujem pekne aj za pozvanie na tohto ročník ATIP. Takisto musím povedať, že sem chodím veľmi rád na vašu fakultu a cíti sa to veľmi dobre, takže sa ešte prídem. 20% slovenskej populácie ohodnotila svoje duševné zdravie známkou 4 alebo 5. Čiže takmer 1 milión ľudí na Slovensku je nespokojných so svojím duševným zdravím. To, alebo ten eustres, keď sa rozhodnem, že pôjdem otužovať, alebo pôjdem do sauny. Určite problém je ten stres. Čiže keď vchádzate do tej ľadovej vody, predstavte si, čo vám je bližšie, či sauna alebo ľadová voda, tak poprvé máte strach. Dám to, nedám to? Máte aj nejaké obavy. Tlak vám ide hore. Vstupujete do ľadovej vody, tak vám frekvencia srdca, búši srdce, hyperventilujete. Je to stres, ale veľmi dobre viete a očakávate od toho nejaký pozitívny účinok. Takže jednoducho, keď to zvládnete, tak máte pocit šťastia, máte endorfíny a máte z toho dobrý pocit. A čiže to je ten dobrý stres. V prípade toho zlého stresu tak samozrejme nie je. Čiže vplyvom stresu sa vyplaví masívne kortikoliberín, ktorý pôsobí na obličky a tam sa vyplavia stresové hormóny, čiže kortizol, adrenalín, noradrenalín. Toto je takých 6 najčastejších neuropsychiatrických príznakov.
sa pokúsim nadviazať na to, čo už povedal pán docent. Samozrejme budem vašu pozornosť sústreďovať osobitne na dopady chronického stresu. Základný klinický prejav je veľmi jednoduchý, častokrát chronické napätie, nervozita, poruchy spánku a problémy so sústredením, ktoré som už spomínal. Naopak, strach je okamžitá reakcia. Je to okamžitá emocionálna reakcia na aktuálne, konkrétne a identifikovateľné ohrozenie. U pacientov so schizofréniou slúži magnézium aj na zvýšenie účinnosti psychotík. Všetko môže napomôcť redukovať tenziu, stres, napätie. Orechovi, však nechcem mať mak medzi zubami. Makovi. Machový jednoznačne. Orechový. Orechový. Jednoznačne orechový. Orechový. Lieky s obsahom magnézia sú v pozícii podpornej adjuvantnej liečby, ale vy, ako naši študenti a budúci farmaceuti, tomu rozumiete, čo všetko je za lieko, že tam je nejaký klinický výskum, že tam sú indikácie. Působím na Ústavu farmakologie a toxikológie, ale mám aktivní zkušenost jako lékárník nebo stálou zkušenost. A zabývám se jednak racionálním užíváním volně prodejných léků a další moje velkým tématem je právě duševní zdraví. Opravdu my jako lékárníci máme tu možnost a měli bychom preferovat léky. Měli dobrou náladu. Děkuji. Ja si myslím, že tento človek je nepríjemný, ten smrdí alebo čo, tak buďte sa snažiť akože uniknúť z toho. Ale keď vidím, že to je príjemný človek, sa duší na hlavu, alebo sa pozná nejako, tak ako rád sa tam vystaví. A ten spôsob, ako sa to deje v našich myšlienkach, ovplyvňuje to vlastne, čo sa deje v našom tele a ako sa pri tom cítime. Nádych. A teraz napríklad že ramena dlane peské, poriadne na bicepsy, to je ono. Často je to potom z toho, že máme v našich mysliach sa tvorí predstava katastrofy a tá katastrofa v podstate sa stáva našim svetom a ten svet je to, čo potom nás reálne naplňuje. Každý výdych môže sa znamenať uvoľňovať nábytie, ktoré si v tejto oblasti úžasnosti. Tak čo spravte, že kto sa zvládol? Tak ja sa musím priznať, že som zaspala. No to mňa bolo tiež týčenie veľmi príjemné, ale tá muzika vo mne často evokovala predstavy, že som na nejakom ostrove, na nejakej pláži možno. A potom mi vždycky pomohlo, keď ste povedali, že sa opäť máme myšlienka vyvrátiť. A to mi dosť pomáhalo, že som sa potom vedel sústrediť. Pre mňa to bolo tiež príjemné, tiež mi to pomohlo uvoľniť tak celé telo, lebo niekedy sa aj tie emócie alebo ten stres už tak vedia nazbierať aj z predchádzajúcich období, že teraz to bolo úplne také vypnutie, že padlo mi to veľmi vhod a privítala by som to možno tiež na záver tohto dňa, než keď nás čakajú povinnosti. Ako rozoznať na sebe stres, ako s ním pracovať a vlastne ako poznať samého seba a vedieť sa okúriť. A keď to človek vie urobiť na sebe, tak potom to bude jednoduchšie aplikovať aj na druhých a tak im pomôcť. Vlastne som sa No tak ja si odnášam, že totálny kľud, musím povedať, že som relaxovaný, super to bolo a veľmi sa mi bolo takéto to dlhšie ležanie. Odporúčam vyskúšať, trošku aj zabudí myseľ, alebo ak nie, tak sa aspoň dobre prespím. Mne sa na tomto workshope veľmi páčili techniky zamerané na dýchanie, hlavne študenti mnohokrát nevedia aj zaspať pred náročnou skúškou, tak je to možno vhodné vyskúšať aj takto pred nejakými
náročnými skúškami. Tak z tohto workshopu si odnášam praktické skúsenosti, ako sa naučiť, aby moja myseľ neutekala a sprítomniť sa v danom okamihu. A zaberie to ako rýchlo. No to ja potrebujem, viete, že to... Takto, ako mám povedať na rovinu, tak úplne rýchlo nezaberie asi nič, že tak ja neviem, niečo také, keď je takto magnézium nejaké, mi dajte taký, čo je dobré, ak to teda má pomáhať, tak ja to budem užívať. Určite áno, bude to celkovo nejaké svalové napätie a to napätie vaše, hej, môže vás dať cez noc uvoľniť, nám bude možno lepší spánok. Dispenzačný trenažér mi ukázal, ako správne komunikovať s pacientom a čo sú základné otázky, ktoré mu mám položiť na to, aby som mu mohla niečo vydať. Môžeme stať. Mne sa páčilo, keby to dispenzačné minimum máme takto aj na hodinách bežne. Lebo mali sme už akože na predmete ako verejné zdravie také komunikačné cvičenie, ale vôbec to nebolo takéto ako, že nás to nepripraví takto do praxe. Toto sa mi veľmi páčilo. Vybušný, agresívny, temperamentný, áno. Čiže keď máte pred sebou ten dotyk, opatrne s tým, ako komunikujete. Flegmatický, to je... Ak sa niekoho na niečo spýtate a ten nie je schopný, ochotný držať očný kontakt s vami, čo to môže značiť? Nechcem povedať, čo ešte? OK. Nerozumiem. Klamstvo. Tam som smeroval. Prestal som si robiť názor na ľudí podľa toho, ako sa vyjali tie príklady v živote. Pretože už párkrát sa mi potvrdilo, že je to nesprávne. Že človek v prvom kole, že nechcel vám, super, fajn, teším sa na neho, príde na druhý krát a že tu bolo čo. Naučili sme sa strašne veľa vecí. A hlavne tak ako vystupovať pred ľuďmi. A ja, keďže som introvert, tak to bolo pre mňa veľmi prínosné. Komunikačný workshop bol veľmi užitočný, hlavne z hľadiska toho, že budeme obhajovať diplomovú prácu. A naučili sme sa riešiť situácie v lekárni a reagovať na rôzne požiadavky pacientov. Mňa toto cvičenie veľmi zaujalo a osobne by som ho teda zaradila aj do bežnej výučby, nielen do takýchto v podstate nad rámec aktivít, ale zaradila by som ho normálne aj napríklad do verejného zdravia alebo do nejakýchto takýchto predmetov, lebo strašne mi to veľa dalo a človek získa taký nový pohľad na riešenie aj konfliktov, aj rôznych situácií v lekárni. Mne sa veľmi páčilo, že to bolo také do praxe. Nebolo to teoretické, ale vlastne konkrétne riešenie situácií. A mám z toho veľmi dobrý pocit, veľmi pozitívne naladená som zostala po tom workshope. Tak určite veľa do praxe, hlavne ako riešiť konflikty a nedať sa vyprovokovať pacientom. Určite súhlasím aj ja. Ja si myslím, že nie je to len o tom, ako sa človek má nastaviť, keď má nejaký konflikt s daným človekom, možno aj o tom, ako vyzerať alebo akú mať gestikuláciu. Spätná väzba sú na nejakých šampiónov. Povedzme si nejakého šampióna. Ďakujem veľmi skvelé. Viac takýchto akcií o rok by som prišla zase. Tak za mňa to boli 2 dní plné nových zážitkov, vedomostí a super skúseností do života. Bolo to veľmi prínosné pre nás, ďakujeme za takúto skúsenosť a určite všetci nech sa prihlásia na ATIP. Fakt odporúčam všetkým ATIP, aby ste to vyskúšali a získali nové skúsenosti. Veľmi to bolo dobré.